Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level návraty. Hliadku je na vchodoch do dediny, ale nezabúdaj ani na obranu. Ciele. Dedinčania musia prežiť, odstraň ogrov. Tu sú tie vstupy do dediny, ale vždy keď zautočíme na nepriateľa, potom sa vrátime naspäť, pretože ogrovia sú rýchli a keby sme zostali, dajme tomu, na pravom okraji dediny, tak by sme nemuseli stihnúť dobehnúť ogra, ktorý sa priblíži z opačnej strany. Takže k podmienke if pridáme podmienku else inak. Tu je opäť kód v jazyku Python, ak je nepriateľ, zaútoč na neho, inak povedz nevidím nepriateľa. Tu nahradíme tento kód if zátvorka enemy bez úvodzoviek else tento kód. Keď je iba jeden príkaz, nemusíme používať v JavaScripte tie množinové zátvorky. Takže máme tu cyklus while true, ktorý začína tu, končí tu. Na riadku 4 si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Uložíme si ho do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, tak na neho zaútočíme. Inak sa vrátime na obrannú pozíciu. 39, 34. Použijeme metódu choď xy 39. 34. Môžeme to odoslať. Takže nepriateľ, zaútočíme na neho. A vždy sa vraciame späť. Inak by sme nemuseli stihnúť zabiť nepriateľa, ktorý sa priblíži opačnej strany, pretože títo ogrovia sú pomerne rýchli. Dedinčanovi by sme mohli kľudne povedať 12 hodín spolu s Myšom. Už sem tady zas. Ale ja neviem, čo to chceš ode mňa! Čo je to?